Príjemný dobrý deň, milí naši priatelia, vám, ktorí ste dnes zavítali do kotla amfiteátra u nás v Detve pod Poľanou. My v našom programe upriamíme vašu pozornosť na ľudový hudobný nástroj v širšom slova zmysle, je ním harmonika gombičková heligonka. Prezrádzam, prvý prototyp tohto nástroja predstavil v roku 1822 berlínsky nástrojár menom Friedrich Buschmann. No samozrejme, ujala sa hneď v celej strednej Európe. No a také firmy ako firma Štýbic, Honer, Keberle, Kalina v Čechách, alebo v Čechách firma majstrov Antona a Jozefa Hlaváčka, vlastne sítili trh týmto nástrojom, dá sa povedať, na prelome 19. 20. storočia. K nám na Slovensko sa heligonka začala prenikať približne v období vzniku prvej Československej republiky. No a vieme aj to, že v polovici minulého storočia na západnom Slovensku ju včleňovali aj do dýchových kapiel, muzík. No a u nás na strednom Slovensku, na Podpoľaní, na severnom Slovensku, východnom, v Gemeri, v Honte, sa na nej hrávalo, aj hráva sa poväčšine až do posiaľ sólovo. Ja si osobne myslím, že harmonika gombičková heligonka vďaka tomu javu, že naše folklórne súbory ju často včlenujú do svojich programových skladieb, myslím si, že si vybojúva stále dominantnejšie postavenie v inštrumentári našich slovenských ľudových hudobných nástrojov. Vďaka tomu. Priatelia, my dneska našom s takou športovou terminológiou povedané krátkom programe sa zameriame na našich podpolianských frčkárov, ja ich aj tak volám, muzikantov na tento nástroj, lebo skutočne ovládajú ho technicky bravúrne. A že je to pravda, vás presvedčíme. Hneď ako prvý sa vám predstaví Juraj Krahulec, skokavý nad Rimavicou, rodák, býva tu v Detve. Prezrádzam na ňo, zaoberá sa aj opravou a výrobou heligoniek, no a potom ho vystrieda priateľ Laco Drugda. Takže páni, javisko je vaše. Nezadaj. Keď môj bol
Ďalší sa nám predstaví 38-ročný tuto ľaď Milan Halaj z Lovinobane. Na heligonke začínal ako samouk a neskorším vzorom mu vraj bol tu prítomný. Za chvíľku sa nám predstaví Peter Purdek. Takže, Linko, nech sa ti páči. Ja by povedala,
nikto druhý nechápa. A keď aj nepovieš, mňa nevytrucuje, že ja pôjdem do vojny, ej, ty bámová nebudeš. Ej, ja sa budem nosiť, jo, je na vrámom koníčku. Ej, ja sa budem nosiť, aj pomenúvali tento nástroj, že vraj, čo ja viem, mešky, alebo Janko Petrenka však vo východnej svatko drevo. Určitá pravda je ale aj v tom, čo tvrdia muzikológovia, že heligonka sa dostávala u nás najmä do takých oblastí a regiónov Slovenska, kde nastával úbytok muzikantov na sláčikové ľudové nástroje. Preto hádam aj tu u nás je táto hra taká vytríbená, lebo po tých hlasoch nebolo muzikantov. Ak boli takedy, boli bieli, potom ich neskôr vystriedali cigánske muziky a vlastne to je ten proces, ktorému môžeme vďačiť dneska takýchto perfektných muzikantov, heligonkárov máme. No ďalším samoukom tiež v hre na heligonke je tuto lať 34-ročný Dušan Danko z Detvy Piešťana. Vzorom mu vraj boli všetci heligonkári pod Polania. Takže Duško Pošteboc. Oh,
Ďakujeme, ďakujeme, Dušanko. Ešte ma teraz napadlo, že náš podpoliansky slovenský, tak sme ho takým prívlastkom ovešiavali, slovenský Paganini Rinaldo Ola, ktorý nás teraz pár týždňov dozadu navždy opustil a ktorého duša určite tu niekde poletuje, tak ten zase s takým dešpektom a zároveň aj rešpektom o tomto nástroji povedal, to v súvislosti s tým, ako si tento nástroj ľudia pomenúvajú, povedal, že heligonka, že to je kredenc, že proste, že to tak hrá, ako keby kredenc triasol. No, každý sme svojský, ale určite z jeho úst to nevyzeralo ako nejaké pejoratívne slova alebo hanlivá nejaká myšlienka. Na jeho pamiatku. Nakoniec tieto programy všetky venujeme aj jeho večnej pamiatke. No, ďalším je čerstvý 50-tník, tuto zase lať, Peter Purdek, ktorému aj za vás vynšujeme veľa zdravia, šťastia. Hre na heligonke sa priúčal vraj s kmotrom Janom Ľuptákom z Piešťa, nie s tým z Banskej Bystrice. Rád si zahrá aj vo dvojky vraj, tuto s Matúškom Miterom. No a dnes nám zahrá solovo a po chvíle príde k nemu zaspievať aj jeho menovkyňa Katka Purdeková. Takže nech sa vám páči. Na tanto i kurjeva, že ja neviem poli robiť, že na tanto i kurjeva.
Zostavy Heligonkárov je Peter Uhrin z Detvy Piešťa. Je žiakom chýrneho heligonkára nášho podpolania Jaroslava Jackuliaka, čiže presne ako ja hovorím, vzory, vzory, ešte raz vzory a bude aj tradícia. Takže Petrík, vyjav nám stopu tvojho učiteľa. Moja upriemená.
nazýval. A či som ich prebil, a či som ich stratil, a či som aj moje milé pán a Bože môj, a ty žena, žena, nvocky moje, nvocky, to sú najmilšie piesne, povedal som vám ich incipity, čerstvého 60-tníka Matúša Nitera Skriváňa Korytárok. Pre mnohých z nás bol vzorom hre. Na Heligonku prajeme ti veľa zdravia po dlhé roky tvojho života, Matúško, a prajeme ti tiež, aby ťa neopúšťala sila v prstoch v hre na tomto prekrásnom nástroji hudobnom na Heligonke. Ej, také ma Bože môj, žiary nadchádzajú. Dobre mi krvavie, slzy nepadajú. E slzy moje, slzy jedna druh urodia. I veľmi pod polanou veľké krivdy robia. Hore na poľane, sne u pokolena. I dolu v korytárkach travička zelená. A na tej travičke koniček zapasie. Čo ma dneska večer k frajerky zanesie. Prečo ma chytáte, prečo ma lapáte? Od kterýho pána povolenia máte? Ej, a ty žena, žena, nepreklinaj, že ma. Ej, a ty žena, žena, nepreklinaj, že ma. Radšej sa pomodli za mňa, za korena. Ej, radšej sa pomodli sedem očená. Ty radšej sa pomodli sedem oče našou, aby mi nechýbal pohárik a sľačou. Ej, pohárik a sľačou, aj sudoček vína. Ty pohárik a sľačou, aj sudoček vína, aby si ty bola žena spravodlivá. Poriga s našou, aj sudoček vína, aby si ty bola žena spravodlivá. Nôcky moje, nôcky, vecom i nocom. Hej, vecom, voľakom, vecom, voľakom, dievča, vyvartoval. Vecom, povartoval, aby bolo moje. Prišiel môj kamarát, prišiel môj kamarát, zabral ako svoje. Ani som ja nešiel, mňa vodička nesla. Tam som prenocoval, tam som prenocoval, kde ma nocka zašla. Tam som prenocoval, tam som prenocoval, kde ma nocka zašla.
Priatelia, to je z našej strany pre dnes všetko. Dúfame, že sme vás trošku potešili do tohto nedeľného dňa. My vám ďakujeme za priazeň, za potlesky. No a prajeme vám príjemnú pohodu pri sledovaní ďalších programov posledného dňa folklórnych slávností Podpalňa. Buďte všetci zdraví, no a niekedy možno dovidenia. Kamaráti moji, a teraz nie, moji rodičia.